dobre, ešte raz, tak vás teraz všetkých zdravím, ktorí ste prišli na tento uh, live stream Patreon. Pozrieme sa na zopár správ, pozrieme sa uh, na market a následne sa pozrieme na naše koiny, ktoré nás celkovo zaujímajú. Um, dobre, poďme sa teda pozrieť na to, čo nám prináša market, čo môžeme celkovo očakávať. Čiže čo sa týka marketu, tam sa príliš toho veľa nezmenilo. Za posledných 24 hodín, ako si môže, a za posledných 48 hodín uh, sa veľa toho teda príliš veľmi nezmenilo. Minimálne teda na Bitcoine 0,69% mínus, čo sa týka najväčších výťazov dneška, tak je tu Flare 18% výťaz za posledných 24 hodín, takisto tu máme aj LUNCE, RONIN, CHAIN SUI, PENDLE Lisk, LINK a tak ďalej a tak ďalej čo sa týka najväčších lúzdrov dneška, tak tu máme MANTA, Sac JUPITER ktorý prišiel so svojím tokenom APTOS, Ordy a tak ďalej a tak ďalej čiže celkovo dosť živý market minimálne čo sa týka oldcoinov do halvingu nám ostáva 71 dní, čiže už to nie je až tak príliš veľmi ďaleko a následne rok do ďalšieho all time high. Poďme sa teda pozrieť, čo nám prináša market. Čo sa marketu týka, um, alebo čo sa Bitcoinu týka, vyzerá to tak, že víkend skončíme, alebo ďalšiu týždňovú sviečku, ktorá končí o 5 hodín 27 minút. Skončíme medzi tými úrovňami 43 800 dolárov až 41 000 dolárov, 41 500 dolárov. Bolo by to obrovským prekvapením, keby teraz za tých 5 hodín prišla nejaká šialená spúšť. Um, čo sa týka marketu, と ke, bude sa otvárať od, od, od polnoci do tej 1.30 bol niekedy nejaký výraznejší pohyb. Uvidíme, že či sa to vôbec teraz stane. Ak nie, tak potom niečo okolo tej 6. ráno môžeme vidieť taký mini pohyb, ktorý nám určí smer marketu po väčšine do nejakej, 13, do nejakej 15. a od 15. .00. potom musíme čakať na to otvorenie ETF, ktoré rozpustí market alebo teda rozbehne market. Zatiaľ teda sme mierne negatívne naladení na tých menších time frame, a takisto aj na väčších timefremoch, čo sa týka uh, sekundičku toto by malo byť iba takto. Čo sa týka tých väčších timeframeov, tam sme hlavne negatívnejšie naladení na indikátoroch. Čo sa týka 12 hodinovky, zatiaľ stále supportová línia 42 500 dolárov, ktorá by celkovo mohla teda vydržať následne ďalšia hodnota 42 tisícky a ďalšia línia 40 750 dolárov. Zatiaľ teda, ako som hovoril, sme negatívne naladení prakticky už celý víkend, aj keď príliš veľká price akcia tam teda nebola. Stochastik RSI, RSI sú jednoznačne nasmerované smerom dola na 12 hodinovke, čiže vidíme tu mierne vyklesanie a to vyklesanie bude určite pokračovať aj do, až do konca tohto daného dňa. Ako som hovoril skôr, si myslím, že tá 500 by nemala by teda prekonaná, keďže ani na ADX nevidíme nejaké výrazné pohyby, čo sa týka tohto daného marketu. Dobre, na 45 minútovke to je úplne, že easy story prakticky dnes a celý víkend dotknutie 43.250 a následne vyklesanie na Líniu. Tá supportová línia je na úrovni 42 750 dolárov na čo som upozorňoval aj vás, Patreonov, čiže dúfam, že ste všetci v trade. Takisto som upozorňoval tu na, na, tej rán, ráno na tom dotknutí, aby si ľudia dávali um, stopky do plusov skrz toho, že môže prísť ďalší bounce a následne útok až na tú hodnotu 43 200 dolárov, čo neprišlo, prakticky sme sa dostali len na 43 tisícku a následne ďalší follow-up smerom dole. Čo sa týka tohto daného progresu, um, zase znova to isté bude platiť, keď budeme na tej 42 750 a 42 700, tak sa pozerať na to, že dávať si stopky do plusov, aj keď to vyzerá negatívne na tej 45 minútovke Stochastic RSI a RSI sú stále negatívne naladené, ostávajú v berizóne a čo ostáva v berizóne je takisto aj VT Cross, ktorý nám potvrdzuje to vyklesanie, alebo teda ďalšie dodatočné vyklesanie a následne ADX je tu totálne skapatý, čiže tu na, minimálne na tom ADX vidíme, že nejaké šialenstvo by sa tu teda príliš veľmi nemalo spúšťať, ale aj tá 15 minútovka, 45 minútovka, 15 minútovka a 5 minútovka sú predsa len negatívne naladené. Dobre, čo sa týka ďalšieho týždňa, na ďalší týždeň máme zo zaujímavých vecí, ktoré si určite musíme pozrieť minimálne, teda 15.30 sa bude otvárať market, čiže tam to môže mať celkovo dosť veľmi pekný pohyb, dúfajme. Zatiaľ teda Bitcoin uvidíme, hej, v pondelok si spravíme nejaký taký mini update. Čo sa týka ekonomického kalendára, keďže ho sledujeme každý týždeň, alebo na začiatku týždňa, čo sú tam nejaké tie dôležité dni, tak pondelok príliš veľmi dáta tam nebudú, ktoré by mohli rozhýbať nejaké market. Následne útorok, možno iba ten um, Fed Master Speech, to je zástupca jednej Fed pobočky, a, ale to takisto pochybujem, hej, pokiaľ tam, nie je, uh, Jerome, uh, pokiaľ tam nie je Paulík, tak asi príliš veľmi sa to nerozbehá uh, Následne streda, takisto tu nič uh, katastrofálne nevidím. Uh, štvrtok, ktoré dáta by mohli ovplyvniť market, Uh, sú možno tie initial job claims ale to takisto asi príliš veľký dopad nebude mať uh, Barkin ten je takisto významnou osobou Fedu ktorá, uh, ktorý môže naznačiť že niečo sa predsa len môže udiať hlavne teraz treba tých zástupcov Fedu sledovať skrz toho že um, Powell sa vyjadril nejako a následne, alebo teda v stredu sme mali FOM Sminting a následne v piatok sme dostali veľmi zlé dáta pre FED, čo sa týka dlhodobého priebehu a ekonomiky v Amerike a piatok tam vôbec nič nie je. Čiže uvidíme zatiaľ teda na ekonomický kalendár tohto týždňa mám taký pocit, že sa môžeme trošičku vykašľať. Uvidíme, že či prídu nejaké katastrofálne správy, čo sa marketu týka. SAP 500 market zatiaľ teda on dosiahol veľmi významný milník a prakticky sa posunul na ďalšie úrovne all time high. To takisto bude príliš veľmi dôležité sledovať na začiatku týždňa. Ako sa otvorí market? Zatiaľ teda SAP 500 market si pekne šľape, vytvára si nové all time high z toho celkového makro pohľadu. Tu nám vôbec katastrofa nebude ani keby len prišiel otestovať tú hodnotu 20 jednotky, ktorá je teraz na úrovni 4636 dolárov. Um, najprv budú mať ale tú supportovku 4791 jeden Zatiaľ teraz stále vyzerá bullish a v pondelok tu budeme vedieť trošička viac informácií. Dobre, čo sa týka správ, mám len tak zo pár mini správ. Americká vláda sa rozhodla, že jedna organizácia pre sledovanie energií, tak tá vytvorila povinný prieskum, 6-mesačný povinný prieskum pre všetky spoločnosti, ktoré majnujú Bitcoin v Amerike, budú musieť robiť povinný prieskum toho, že koľko elektriny spotrebujú, aké sú ich vidiny do budúcna, čo sa týka spotreby energie, aby teda mali čo najviac dát, keďže stále sa bavíme o tom, že proste Amerika je naladená, alebo americká vláda je stále naladená, e, takže proste ten bitcoin mining je najväčším globálnym znepokojiteľom pokojiteľom v Amerike. E, čiže uvidíme, čo prinesie tento prieskum. E, zase, prieskum myslím si, že nie je zlý, je to povinný prieskum, čiže každá jedna spoločnosť, ktorá v Amerike minuje, bude musieť vyplňať tieto dané dotazníky a následne vláda bude podľa tých správ a informácií sa zariadovať možno aj čo sa zákonov týka z jedného pohľadu je to možno pozitívna správa, to hlavne skrz toho, že vidno, že už sa zamerali celkovo na krypto trošička ináč a možno chcú prísť nejakou faktže legislatívou. Či to bude pozitívna legislatíva alebo negatívna, to príliš veľmi povedať neviem. Myslím si, že žiadna legislatíva sa nebude uskutočňovať v Amerike až možno po prezidentských voľbách. Uvidíme, že kto tam bude prezidentom, naši kryptopriazňujúci tam príliš veľmi teda nie sú, keďže to všetko od a vyzerá to, že tam bude buď starý detko jeden, alebo starý detko druhý, hej. Čiže príliš veľa sa tam toho v Amerike nezmení, ale uvidíme, hej, možno nechajme sa prekvapiť, možno tam padne ešte nejaká, nejaký žolík, ale teda pochybujem. Uvidíme, že čo vlastne s tými dátami chcú robiť. Určite tam budú aj nejaké negatívne správy pre kryptominerov, ten mining, ale zatiaľ teda je najviac situovaný po dlhej dobe v Amerike a hej, zase majnri, keď budú mať ťažký život v Amerike, tak sa presunú do iných regiónov, kde je ten život veľa ľahší. Kde to nie je ľahšie, je určite Čína, keďže Peking vydal nové nariadenie na kryptomining. Tam je zbanovaný kryptomining, ale zamerajú sa teraz aj na to, aby mali lepší monitoring a sledovanie nie len miningu ako takého, ale takisto aj na virtuálny mining, čiže toto bude celkovo zameranie v Číne, ako vidno proste Čína zatiaľ teda nie je otvorená tejto danej otázky, aby sa tam majnovalo aby z toho niečo mali, čiže minery do Číny sa určite nepoženú, čo je celkovo ďalšia zaujímavá správa a vôbec neprekvapivá správa je stále obrovskou obrovskou vecou v Amerike je Super Bowl proste, hej, americký futbal je tam dosť populárny a hlavne ten ich Super Bowl, to je akože tie reklamy a t -t -t to finále Super Bowlu je úplne šialené a vyzerá to tak, že tohto roku tam nebudú žiadne reklamy, čo sa týka krypta ani AI. Vôbec. Ale že vôbec žiadne prekvapenie, keďže minulý rok tam ich bolo strašne veľa tých reklam a, a po tom fiasku, čo sa stalo s FTX, tak sa ani nečudujem, že Super Bowl proste nebude mať tieto reklamy. Zase nejaká katastrofálna správa? Vôbec nie, skrz toho, že proste tam aj tak sa nájdú spoločnosti, ktoré budú platiť 100 milióny dolárov na to, aby sa im spustila reklamáce Super Bowl. Čo je úplne šialenstvo. Zmena prichádza aj v Argentíne keďže práve tento daný pán nový prezident Argentíny sa rozhodol, že trošička pozmení tú novú legislatívu ktorú chcel po, chcel schváliť alebo teda ktorá mala prejsť a nie je úplne najpozitívnejšia čo sa týka krypto holdingu v tejto krajine, ale zase nie je negatívna čo sa prakticky udialo, alebo čo sa aká zmena nastala je, že oni navrhovali daň z kryptomien 5% pokiaľ to spravíte, alebo teda pokiaľ Argentínčania priznajú tie kryptomeny do konca roku, alebo teda do marca roku 2024, tak budú platiť len 5% daň a rušia všetko, čo bolo potom. Hej. Čiže 10% daň, ak priznajú po apríli, alebo do, do apríla a následne 15% daň, keď to spravia medzi júlom až septembrom. Toto by sa malo zrušiť. Neviem, ako je s tou, s tou 5% daňou, mám taký pocit, že to tam celkovo ostáva, ak ľudia priznajú ten svoj kryptoholding či to priznajú alebo nie je celkovo dosť veľká otázka. Zatiaľ on to tam akože riadne dosť brutálne seká. Uvidíme, že či teda bude ísť a bude stále otvorený takouto priaznivou myšlienkou kryptomien alebo aj tam sa nejaké veci zmenia. Ale teda vidíme tam nejaké minimálne zmeny a ešte pre všetkých z vás, ktorí máte oldcoiny a nie ste zamraní čisto len na bitcoin, tak dávajte si bacha, práve vo februári bude unlocknutý ich strašne veľa tokenov pre projekty, čiže niektoré projekty, ktoré sú spustené, majú, alebo teda vydajú tokeny, či už founderom, alebo na treasury, alebo, alebo to svoje pokladne a zamknú to na určitú dobu. A to zamknutie po väčšine hey, sa uvoľní po, nejakom, po nejakej dobe, po nejakom stanovenom čase a následne s tými tokenmi už môžu manipulovať či už foundry, zakladateľia, alebo hoc kto, developeri, hoc kto. Nie je stále to, to je nutnosť, že to bude dumpnuté, alebo že predajú tie svoje tokeny, ale je to také upozornenie, že príde extra uh, veľa tokenov do siete, čiže konkrétne od Alexi, neviem, jak sa volá týpek, um, Alex Vasi, uh, tak ten dal takýto post, že DYDX uvoľní 1. februára 91 miliónov uh, tokenov SUI 3. 100 miliónov um, NIM 14 miliónov a tak ďalej a tak ďalej. Nás asi teraz zaujíma Aptos 230 miliónov dolárov v tomto tokene príde uh, 12. 12. februára, SEI 85 miliónov 15. februára, Manta 51 miliónov dolárov 18. februára, Rose to ma ani veľmi nezaujíma a nakoniec asi ani nič, hej. Ale toto sú napríklad koiny. Prečo o tom rozprávam je, že keď tradujete alebo keď čakáte na nejaké nákupky, asi sa oplatí počkať s tými nákupkami do týchto naných dátumov skôr z toho, že to môže predsa len spustiť nejakú tú selling pressure a vy môžete si nakúpiť tie old na nižších, lepších hodnotách pre vás. Čiže toto by bolo také rýchle videjko. Na dnes práve mám zatiaľ pekný večer, peknú nedelu. Víkendy sú veľmi zaujímavé aj na trading, len nie na bitcoine. Čiže uvidíme, že čo všetko spraví pondelok, ako sa to všetko pospúšťa. Dávajte si bacha stále pred tou 15.30, vtedy sa spúšťa praktický market, tradičný market a vtedy sa budú začínať obchodovať aj bitcoinové etf po víkende a môžu tam byť spôsobované tlaky, či už na selling pressure alebo na buying pressure, je to úplne jedno. E, treba byť opatrný, hlavne teda pondelky stále. E, stále, hej, keď sa bavíme o tom, že GBDC, e, koľko má ešte bitcoinov, má ich ešte strašne extrémne veľa, čiže je tam priestor na to, aby sa spustila nejaká tá dumpola party. Zatiaľ teda stagnácia na markete, e, jasný, jasný trading range, čo sa bitcoinu týka a, a bolo to celkovo dosť jednoduché. Dobre, ďakujem veľmi pekne, že ste prišli na tento, toto dané video. Ja nem pokračovať s paterom a vidíme sa zatiaľ v ďalšom videu. Čaute.